Veľmi pozitívny štart do nového roka sme mohli zažiť ďaká pozvaniu vedenia spotrebného družstva Kóp jednoty Nové zámky na losovanie výhercov množstva cien. Losovalo sa a losovalo a rozdávalo a radovalo. Súťaže, ktorá sa uskutočnila v celej sieti predajní Kóp jednota Nové zámky spotrebné družstvo v období od 1. do 31. decembra minulého roka. Súťaž sa niesla pod názvom Vyhrajte auto za nákupy v Kóp jednote Nové zámky a my sa o chvíľočku dozvieme meno šťastného výhercu alebo výherkyne osobného automobilu Volkswagen T-Cross Line. Zuzana Lejová, Tony Ohaj, Bukajová Mierka, mesto tu nie je, ale telefónne čo svoje, takže kontaktovať vieme. Blinkovičová Erika, Nesvady, Tomáš Fazekáš, Nové zámky, Robert Blahovič, Nová Mieska. Ja teraz aj stichnem na chvíľočku, poprosím vás šťastnou rukou vyťahnuť jeden bločik. Veľmi zodpovedná, náročná úloha. Polepené sú tie bločiky, veľmi veľa. A máme ho, máme to. Kým nám dievčatá skontrolujú bločik a dajú mi pokyn, že môžeme vyhlásiť čerstvého majiteľa osobného automobilu Volkswagen T-Cross Life, rada by som využila príležitosť a porozprávala sa s človekom, pod ktorého vedením sa Kóp jednota Nové zámky spotrebné družstvo pretransformovala na modernú obchodnú organizáciu a dnes patrí medzi podnikateľské subjekty, ktoré sa šikovne adaptovali na podmienky trhovej ekonomiky a treba povedať, že sa im darí. Takže pán predseda, aký je to pocit sledovať akciu Žrebovanie, ktoré by bez vás nevzniklo? Tak je to úžasný pocit, lebo však v konečnom dôsledku niekoho robíme šťastným, niekomu pomáhame a ten počet blokov je úplne rekordný, lebo ten bubon sa stále zväčšoval a už za chvíľu je malý, lebo tam sa ledva to pomestilo a je to natlačené, takže to svedčí o tom, že tá súťaž je obľúbená. A v konečnom dôsledku je to 27. ročník. Vašou základnou filozofiou, to som sa dočítala tiež, je osobný všestranný rast, poznávať a nebáť sa príjmať nové veci, veľmi inšpiratívne pre každého. Máte popri práci a riadení čas aj oddychovať? Je to náročná práca s ľuďmi, je krásna práca, ale to je veľmi náročné, ale ja tú prácu milujem, takže... A myslím si, že to robíte dobre, o tom svedčí stále rastúci počet zákazníkov. Vytiahli ste víťaza súťaže, samozrejme každý by chcel vyhrať automobil a napätie je tu viac ako v poslednom Jamesovi Bondovi. Naspäť teda k autám, rád šoferujete? Rád. Určite rád, ja samozrejme dobré auto a síce na Slovensku sa ťažko šoferuje, lebo to sú preplnené cesty a nekvalitné cesty, ale sú také miesta, kde sa dá ako šoferovať a užiť si tú jazdu. Verím, že aj výherca alebo výherkyňa bude nadšený šofér a užije si veľa bezpečných kilometrov na osobnom automobile Volkswagen T-Cross Life. A autíčko sa... Pán predseda, hovorili ste, že 27 rokov a 50 aut. Tak je to realita a my v konečnom dôsledku od tohto obdobia sa snažíme nadštandardne starať o našich zákazníkov, ktorým chcem samozrejme poďakovať za ich nákupy, čím podporujú samozrejme našu existenciu a možnosť prosperovať na tomto náročnom, saturovanom maloobchodnom trhu s potravinami. Bez nich by ten obchod bol asi zbytočný a v konečnom dôsledku, že sa snažíme a sekundárne staráme o nich, a nielen takouto formou, ale my prispievame aj na zdravotníctvo každý rok, kde tieto služby využíva rad našich zákazníkov a určite aj zamestnancov, takže hľadáme všetky cesty, aby možnosti a vôbec efekt z toho podnikania bol vyvážený.
Väčšinou vyhrali dámy, pretože väčšinou zrejme nakupujú. Takisto dáma vyhrala autíčko aj tentokrát. Čo by ste jej odkázal? No, neviem, kto to je, tak veľa šťastia aj prajem naďalej, lebo však aj teraz sa na ňu usmielo šťastie a v končnosti tak veľa šťastných kilometrov a niekde nakupuje v našich predajniach a nie každému hovorí, že vyhrala auto za nákupy v Kovobednote Nové Zámky. Kedy budeme autíčko odovzdávať? No, dohodneme sa ako s dodávateľom, aby sa všetky technické veci ako pripravili, doklady a podobne a samozrejme... Tak to pompezne takisto však? Tak, aby sme to dali na známosť ostatným zákazníkom, že je to realita a že tie auta sa skutočne vyhrávajú. Tak, moderátorka Zlatá, kolegynka moja milá, predstav sa nám. Ďakujem. Eva Labajová sa volám, Silvi. A tentokrát mi prináleží teda poďakovať ešte raz, že ma poctili a mohla som moderovať túto skvelú akciu v Nových Zámkoch. A ako si sa cítila pri takomto rozdávaní? Rozdávať je úplne úžasná vec a ja si myslím, že tie spoločnosti to robia veľmi dobre. Prosperujú a niečo vracajú aj do komunity, do teda ľuďom bežným, čo je veľmi šlachetné a ja sa stále teším, keď môžeme spraviť radosť niekomu. Nie je to teda, je to len maličký zlomok, lebo ako vidíme, v tom osudi bolo neskutočne veľa bločikov, ale aj tak teda je úplne úžasná vec pomôcť takouto formou. Určite tie rodiny to využijú a potešia sa. No, väčšinou vyhrávajú dámy, pretože väčšinou zrejme aj nakupujú. Čo by si odkázala našim výherkyniam? Čo by som odkázala výherkyniam? Určite nech si dobre premyslia, čo všetko nakúpia. Niekedy, a ja sama idem do obchodu bez nákupného zoznamu, ale je dobré teda spraviť si ten nákupný zoznam a zadeliť si tie peniažky v dnešnej dobe veľmi dôležité. Aby ste všetci uverili tomu, že šťastie na úradu je aj medzi zákazníkmi tejto úspešnej siete. Mená výhercov nájdete uverejnené na výhernej listine, ktorá bude vyvesená v každej predajni Kovobjednoty Nové Zámky. Samozrejme, dopatrate sa aj na stránke spoločnosti. Na slávnostné odovzdávanie nového autíčka sme taktiež dostali pozvánku a určite vám aj tieto zábery šťastnej výherkyni sprostredkujeme. Samozrejme, týmto losovaním sa nič nekončí, veď jesť treba každý deň, nakupovať teda taktiež treba pravidelne. Bločky zbierajte aj naďalej, veď Kovobjednota Nové Zámky ponúkne aj v tomto roku množstvo ďalších možností a šancu na výhru.